Dobrý večer prajem. Začíname výnimočne neskôr a poprosím vás všetkých, aby ste si sadli. Pre tých, ktorým sa momentálne dobre nedýchá, tak zapli sme ventiláciu trochu neskôr, takže po chvíľočku to tu bude mrznúť, ale budem, že bude aj príjemnejší vzduch. Jak nám to učí? Počuť ma, berie mikrofón? Momentálne mimo a niečo nám tu pozapájal, čo teraz musíme zistiť, že ako to tam je, takže ja to dúfam dať dohromady, maximálne to tu bude trochu zvučať. Budeme ako v lese. Ešte raz by som vás rád privítal na tomto našom večernom stretnutí. Je to už po neviem koľkátý krát. Viete, že viacerí, že tento týždeň medzináboženskej harmónie začal prakticky pred 15 rokmi, keď v roku 2010 jordánsky král, je zaujímavé, že teda kopa zaujímavých návrhov prichádza z tejto oblasti sveta, navrhol pre OSN, aby vytvorili takýto deň, alebo proste nejaký taký program, ktorý sa bude pravidelne pre náboženskú harmóniu a dialog a hneď v nasledujúcom roku vlastne, alebo krátko na to, čo to podal v 2010 valné zhromaždenie OSN prijalo tento návrh a teda uznesli sa, že každý prvý týždeň od 1. do 7. februára v každom roku sa bude opakovať tento taký sviatočný a spomienkový a nejaký taký veselý týždeň pre to, aby sa mohli stretávať, spolu diskutovať a rôzne aktivity podnikať, spolu organizovať veriaci všetkých možných význaní, duchovných spoločenstiev, ale takisto aj ateisti, oni sú tiež veriaci, veria, že niečo neexistuje, takže iní veria, že niečo existuje. Aby som sa pre tých, čo sú tu noví, predstavil, ja som Miloš Klast, prezident Federácie, Univerzálnej mierovej federácie, ktorá toto podujatie organizuje a ako som na začiatku povedal, od toho roku 2011, čiže kedy bol prvý ten týždeň, tak my prakticky každý rok tieto stretnutia. Cez COVID sme sa naučili aj Zoom používať, takže sme to robili aspoň online a možno sme vynechali jeden rok, keď sa nemýlim, teda mám jeden čierny bod pri organizovaní týchto podujatí. Robíme to nielen tu, ale naši kolegovia vo Viedni, ktoré jednou sídiel Organizácie spojených národov každý rok organizujú takéto stretnutie v tom centre OSN vo Viedni. Pokiaľ môžem, tak by som poprosil tam obrázok. Aj tento rok sme tam boli, zo pár z nás. Ten pán, čo nám rozpráva, to je prezident Rakúskej univerzálnej mierovej federácie, ktorý je momentálne aj predsedom jednej z komisie mimovládnych organizácií OSN vo Viedni. Že to nie je taká súkromná akcia, ale na tom sa podieľa množstvo organizácie, samotné OSN, tam zástupca ministerstva zahraničných vecí Rakúskej republiky a ďalší experti. Ešte môžeme ďalší obrázok pozrieť. A ako stoličný predmet, ako sa tomu hovorí, je tretí obrázok. Alex, poprosím, ešte ten tretí, že sme tam ozaj boli, aj my, podaktori, ktorí sme tu, že sú tam zväčšnení a už im to nikto nevymaže z ich životopisu.
Ďakujem. Okrem takéhoto stretnutia spoločného, že teda rôznych predstavitelia alebo sami príslušníci alebo veriaci sa stretávame, tak robili sme aj také samostatné akcie, viacerých z vás tu už boli aj samostatne a ja som vďačný, že prijali pozvanie aj teraz, že teda budeme môcť takto ich tu vidieť a pokračovať v tom. To boli podujatia takej série podujatí, ktoré sme na základe inšpirácie tejto knihy, o ktorej vo chvíľu budete počuť, robili také stretnutia, že svetové náboženstvo alebo moja cesta k viere, k Bohu a pod takým podtitulom, že staviame mosty medzi nami. Niektorí ste tu mohli počuť, vidieť, aktívne predstavovať svoju vieru alebo svoju cestu životom a dnes to bude podobné, že sme vďační, že teda znovu môžeme viacerých privítať. Na začiatok ja by som pozval kolegu prezidenta Federácie rodín na Slovensku, ktorý nám priblíži túto knihu World Scripture a prečíta z toho krátky úryvok, ktorý sa týka dnešnej témy. Viete, že témou dnešného stretnutia je, aby som to presne odcitoval, Stvoriteľ, Matka Zem, spiritualita a posvetnosť prírody. Ja som poprosil pána inžiniera reverenda Miroslava Rybára, prezidenta Federácie rodín, aby sa ujal slovo. Ako už bolo spomenuté, ono to pôsobí, že by som mal urobiť reklamu tejto knihe, ale nie je to úplne tak. Ja len ju opäť pripomeniem, lebo už to asi niekedy aj zaznelo. Po anglicky World Scripture. Toto je prvé vydanie, je už aj druhé vydanie a je to vlastne taká porovnávacia antológia svätých písiem z celého sveta, rôznych náboženských tradícií alebo vierovyznaní. Tá kniha je koncipovaná v rôznych takých tematických okruhoch a sú tam uvedené rôzne také tie citáty, ktoré tie jednotlivé vierovyznania nejak hlásajú a snažia sa podľa nich aj žiť. A dával to dokopy určitý tým ľudí, odborníkov a v podstate zistili zo svojej práce, že v drvivej väčšine sa tie náboženstva aj vierovyznania na tie základné životné témy zhodujú. Rozdiely sú možno už len v nejakých takých formálnych záležitostiach. Ako už bolo spomínané, ja som si z toho druhého vydania, ktoré bolo doplnené o texty alebo o myšlienky jedného zo zakladateľov Federácie rodín a Univerzálnej mierovej federácie, reverenda Samuela Moona, som vybral také pár myšlienok na zamyslenie. Čiže nebude to nejaký môj taký príhovor ani úvaha k tomu, ja len tie myšlienky sa nad nimi zamyslieť. V tejto knihe je teda 4. kapitola a tá, aj keď možno to neznie až tak veľmi, že teologicky, má názov Božie stvorenstvo, aspoň tak som sa snažil to približiť, je to síce také staršie slovo, že stvorenstvo, ale ide o to všetko, čo Boh vytvoril. Celý kozmos, univers, vesmír a tak ďalej, môžeme si naozaj predstaviť všetko to Božie dielo, ktoré máme okolo nás, ale aj v nás, lebo aj my sme jeho dielom. A ja by som predtým, než začnem čítať jednotlivé myšlienky, ktoré som vybral, tak by som priblížil taký ten úvod k tej kapitole, ktorá ako uvádza tú tému posvetnosť prírody. Príroda je posvetná. Všetky tvory sú obdarené Božím životom a kúskom Božieho ducha. Boh stvoril každé bytie s určitým zámerom a obdaril ho svojim milujúcim srdcom. Príroda vykazuje obdivuhodnú rovnováhu. Príroda je nevyčerpateľným zdrojom poetickej a náboženskej inšpirácie. Vnímanie prírody v jej pôvodnej čistote sa môžeme dotknúť Boha.
Rôznorodé druhy zvierat a rastlín vytvárajú kmene a národy podobne ako existujú u ľudí rasy a národy. Sú to naši bratia a sestry, živení tou istou matkou Zem, ktorá nám poskytla prvky, z ktorých sa skladajú naše tela a ktoré udržujú náš život. Keď sa zamyslíme nad všetkým, čo nám príroda poskytuje, máme jej byť za čo vďační. Čiže to bol len taký krátky úvod k tej kapitole a teraz budú nasledovať jednotlivé myšlienky reverenda Moona. Všetko vo vesmíre vzniklo z Božieho srdca. Vesmír vo svojej celistvosti je výsledkom Božej stvoriteľskej myšlienky, ktorej motiváciou je Božia láska. Vnímajúc stvorenie s bázňou, jediné zrnko v piesku v sebe obsahuje princípy vesmíru. Jediný atóm obsahuje nesmiernu harmóniu vesmíru. Všetky veci, ktoré existujú, hoci si to možno neuvedomujú, sú výslednými bytiami, ktoré vznikli pôsobením zložitých síl. Najmenšie molekuly, atómy a dokonca aj elementárne častice neexistujú nevedome, ale majú určité vedomie a účel. Všetky veci, ktoré existujú, vznikli Božou milujúcou rukou a nevyhnutne majú srdcový vzťah s Bohom. Ľudská civilizácia je nepredstaviteľná bez prírody. Ľudia prejavujú svoju moc a autoritu, no bez prírody by nič nebolo možné. Príroda robí náš život hodnotným, je pre náš život absolútne nevyhnutná. Preto ak necítime srdce, ktoré pulzuje v prírode, nemôžeme zažiť práve šťastie. A ani nemôžeme byť v blízkosti Boha a tešiť sa z jeho prítomnosti. Keď sa najbližšie pozrieme na kvet alebo steblo trávy, vnímajme ho z Božieho pohľadu, ktorý odráža Božie srdce. Vždy, keď sa pozrieme na hmyz, vtáčika alebo zvieratko, mal by v nás vzniknúť pocit, ktorý nás prepojí s Bohom. Ľudské bytosti sú súčasťou prírody. Dokonalá príroda je posvetná. Keď sme boli stvorení, vesmír nám prepožičal svoje prvky na vytvorenie našich tiel. To znamená, že nás zrodil vesmír. Je to teda náš prvý rodič. Naši otcovia a matky sú našimi druhými rodičmi. Rodičmi, ktorí nás priviedli na svet. A Boh, ktorý dal každému z nás ducha, je našim tretím rodičom. Ľudské bytosti majú teda 3 páry rodičov. Ľudia v dávnych dobách mali blízky vzťah s prírodou. Vtedy boli svet prírody a svet duchov ľuďom blízke. Nie vzdialené a cudzie, ako je tomu v súčasnej dobe. Keď ľudia vstúpili do hája mohutných stromov, z úctou sa na ne pozerali a uvažovali. Tieto stromy sú tu už tisíce rokov. Zažili mnohé jary i jesene. Ich tieň vytvára príjemné prostredie pre všetky tvory. Keď ich pozorovali, uvedomili si, že sami majú mnohé nedostatky, a tak uctievali mohutné stromy, veľké skaly a vysoké hory. Keď sa pozeráme na stvorenstvo, cítime posvetné emócie, vyvierajúce z hĺbky nášho srdca a prirodzene sa im oddáme. Dívajúc sa na súhvezdia na nočnej oblohe alebo skúmaním prírody okolo nás, zažívame úžasné a tajomné pocity, ktoré sa vynárajú z hĺbky nášho srdca. Tento stav býva východiskovým bodom náboženstva. Pri pohľade na živé veci prírodné úkazy môžeme spievať piesne, ktoré vychádzajú zo vzácneho sveta srdca v našom vnútri. Keď hráme hudbu prírody, zobrazujeme umenie prírody a recitujeme poéziu prírody, všetky bytia rezonujú v našich srdciach. Potom môžeme nadviazať vzťah s Bohom, ktorý vládne nebeským telesom. Keď zažijeme pocit, že sme so všetkým bytostne prepojení, vtedy sa naše srdce dostalo do stavu, kedy si všetko prirodzene vážime. Dostaneme sa tak do mystického stavu, v ktorom všetko a všetkých vnímame v ich samotnej podstate. Boh stvoril ľudské bytosti, aby sa prepojili s celým jeho stvorením, ktoré stvoril neoddeliteľne prepojené so sebou sami. Navonok sa zdáme byť nesmierne malí a bezvýznamní, ale keď prírodu vnímame týmto spôsobom, môžeme pocítiť skutočnú dôstojnosť a hodnotu ľudskej bytosti. Toľko z prvej časti, ktorú som si pripravil, ktorá vlastne hovorí o takej posvetnosti toho Božieho stvorenstva a prírode. Ďakujem zatiaľ za pozornosť a odovzdávam slovo ďalšiemu rečníkovi. Dobre. Ďakujem, že ma chceli vynechať ako MC, bolo by to jednoduchšie, keby to ľudí takto nasledovalo. Takže ďakujem pánovi Ritárovi a teraz poprosím ďalší pán Jaroslav
deň, alebo teda dobrý večer. Ako už bolo povedané, ja som dnes zástupca Centra Dianetiky a Scientológie na Slovensku. Máme tých centier viacero, ale určite viete vygoogliť, alebo dneska, že kde všade sme. A ako bolo spomenuté už tu na pánom Rybárom, a v skutočnosti nepoznám túto knihu, ale viem si predstaviť, že ako spomínal, že všetky náboženstvá pravdepodobne majú nejakú predstavu a svoju predstavu alebo svoje vnímanie prírody ako niečoho, čo naozaj, na čom je aj človek a ľudský život alebo vôbec ľudské bytie založené. Lebo bez tej prírody by sme samozrejme tu neboli. Hej? My máme napríklad v Scientológii existuje, je to v skutočnosti nenáboženský morálny kódex, aj keď teda sme náboženstvo, ale náš zakladateľ pán Hubbard túto knihu spísal ako posledné svoje dielo, alebo jedno z veľmi posledných, než opustil svoje telo. A je to skôr, tak ako sa to volá, je to cesta ku šťastiu. Hej? Netvrdím, že je to jediná cesta ku šťastiu, ale ak sa na to pozriete, je tam 21 pravidiel, ktoré, ak by človek naozaj vedel dodržiavať a dokázal dodržiavať, tak by sme sa asi vedeli zhodnúť na tom, že by žil pomerne šťastný život. Hej? Čo sa týka rôznych náboženstiev, k tomu dnes nemám príhovor, ale je tu takisto jedno z pravidiel, 18. je, že rešpektujte náboženské presvedčenia druhých. Hej? Čiže je jedno, aké presvedčenie máme a čomu veríme, prípadne neveríme, tiež ako bolo spomínané. Je to na nás, ale poďme teda k tej prírode. Jedna z vecí, ktorá celkom určite súvisí s tým šťastím každého človeka. Dobre? OK. S tým šťastím každého človeka je aj to, v akom prostredí žije. A takisto máme tú knihu, dnes sa snažíme byť trochu moderní. Máme to aj natočené vo forme filmu, každé to jedno pravidlo. Viete to nájsť aj na internete, alebo tu nájdete brožúrky, ale filmová verzia je. Keď si nájdete cesta-k-šťastiu.sk, tak tam nájdete všetky tie filmy. Sme ale nielen teda slovenské náboženstvo, sme celosvetová organizácia a len táto kniha je preložená do, ja neviem, desiatok jazykov. Nechcem povedať číslo, lebo myslím, že je to 150 jazykov, ani som netušil, že toľko jazykov máme na tom našom svete. A čo sa týka filmovej verzie, je iba v 19 mutáciách. Jedna z nich je slovenská. Poďme teda rovno pozrieť na film, čo hovorí pán Hubbard k tomu, ako dôležitá je príroda, alebo prečo je dôležité sa o ňu starať. Tá časť o prírode samotnej má 3 časti, takže ja vám pustím len jednu, aby som vám tu neurobil z toho filmový večer, ale ohľadne teda prostredia pustíme si to 12,3. Pomáhajte starať sa o planetu. Pomáhajte starať sa o planétu. Myšlienka, že človek je spoluvlastníkom planéty a že by sa o ňu mohol a mal pomáhať starať, sa môže zdať obrovská a pre niektorých úplne nereálna. Ale to, čo sa dnes stane na druhom konci sveta, aj keď veľmi vzdialenom, môže ovplyvniť to, čo sa stane vo vašom vlastnom dome. Nedávne objavy kozmických sond vyslaných na Venušu ukázali, že naša planéta by mohla upadnúť do takej miery, že by už viac nepodporovala život. A mohlo by k tomu dôjsť už počas vášho života. Vyrúbte príliš mnoho lesov, znečistite príliš mnoho riek a morí, zničte atmosféru a schytáme to na plnej čiare. Teplota povrchu Zeme sa môže vyšplhať na pálivé hodnoty a dážď zmeniť na kyselinu sírov. Všetok život by mohol vymrieť. Možno si kladiete otázku, aj keby to bola pravda, čo s tým ja môžem urobiť?
Nuž, možno už len fakt, že zvraštíte čelo, keď ľudia robia veci, ktoré ničia planétu, znamená, že s tým niečo robíte. Niečo by ste s tým robili, už aj keby ste boli názoru, že planétu nie je dobré ničiť a zmieňovali by ste sa o tom. Starostlivosť o planétu začína na vašom vlastnom dvore. Rozširuje sa do oblasti, kadiaľ chodíte do školy či do práce. Zahŕňa miesta na piknik či miesta, kam chodíte na dovolenku. Odpad, ktorý znečisťuje terén a vodné zdroje, suché kry, ktoré vytvárajú nebezpečenstvo ohňa, sú všetko veci, ku ktorým človek nemusí prispievať, ale proti ktorým môže, keď nemá nič iné na práci, niečo podniknúť. Zasadenie stromu sa môže zdať človeku trochu málo, ale je to niečo. V niektorých krajinách starí ľudia a nezamestnaní neposedávajú a neopúšťajú sa. Sú zvyknutí starať sa o záhrady, parky a lesy, zbierať v nich odpadky a pridávať tak svetu trochu krásy. Zdrojov na to, aby sme sa o túto planétu mohli postarať, máme dosť. Väčšinou ich však ignorujeme. Stojí za zmienku, že občianske ochranárske zbory v Spojených štátoch, ktoré boli založené v 30. rokoch USA, aby využívali pracovnú silu nezamestnaných dôstojníkov a mladých ľudí, boli jedným z mála, ak nie jediným projektom v čase svetovej hospodárskej krízy, ktorý štátu priniesol oveľa viac, než ho stál. Tieto zbory znovu zalesnili obrovské oblasti a robili aj iné hodnotné veci, aby sa postarali o americkú časť planéty. Za zmienku stojí aj fakt, že táto organizácia už viac neexistuje. Minimum, čo môže človek urobiť, je pripojiť sa k názoru, že takéto projekty sú hodnotné a podporiť mienkotvorcov a organizácie, ktoré neustále pracujú na zlepšovaní nášho životného prostredia. Nemáme núdzu o technológiu, ale technológia a jej použitie stojí peniaze. Peniaze sú k dispozícii vtedy, keď sa nasledujú rozumné ekonomické smernice, také, ktoré každého netrestajú. A takéto smernice existujú. Človek môže robiť veľa vecí v rámci pomoci starostlivosti o planétu. Všetko to začína myšlienkou, že by mal, a pokračuje tým, že navrhuje ostatným, že by mali. Človek dosiahol potenciálnu schopnosť zničiť planétu. Musí byť popohnaný k schopnosti a činom, ktoré ju zachránia. Koniec koncov je to to, na čom stojíme. Ak druhí nepomáhajú chrániť a zlepšovať životné prostredie, v ceste ku šťastiu by mohlo chýbať cestné podložie, po ktorom by vôbec mohla viesť. Dobre, to bola jedna krátka kapitolka. Ďakujeme. Môžem, ne? Počujeme sa? Počujeme. Dobre. Ešte budem mať jeden kratučký film pre vás, že čo vlastne s tým môžeme urobiť my, alebo čo my robíme. Teraz ja hovorím z pozície našej ako Centra Dianetiky a Scientológie, ale máme niekoľko aktivít, ktoré buď v rámci cesty k šťastiu, alebo v rámci našej inej aktivity, ktorú voláme Scientologický dobrovoľný duchovný, čo sú naozaj Scientológovia, ktorí sa snažia pomôcť ľuďom alebo situáciám, keď už nejaká katastrofa vznikla, ako tam bolo spomínané, akože nie za všetky katastrofy nevyhnutne môžeme priamo, ale keď sú napríklad, ako teraz v Kalifornii, veľké požiare, alebo bližšie k nám v Lani záplavy na Morave, tak sme mali naozaj stovky ľudí, ktorí prišli dobrovoľne pomôcť, sú to dobrovoľní duchovní. A naozaj prídu a pomôžu s čímkoľvek je treba. Ako bolo, ale to by bola iná prednáška, aj tu bol kolega, myslím, z Čech prednášať o tom. Sme ochotní pomôcť v podstate s čímkoľvek. Jedna vec je tá útecha duchovná pre tých ľudí, ktorí boli nejakým spôsobom poškodení tou katastrofou, ale takisto sa nebojíme ani normálnej fyzickej práce, že naozaj sme tam mali
desiatky ľudí, ktorí zobrali lopaty a vyhadzovali sme ten blato z pivníc a podobné veci, že naozaj fyzická práca. Podobne pred pár rokmi sme mali projekt, konkrétne naše centrum na východnom Slovensku, kde sme pomáhali vyčistiť jednu rómskú osadu, alebo pomáhali sme Rómom naučiť sa vyčistiť si osadu. A nakoniec sme zistili, že to v skutočnosti nie je vôbec o tom čistení, tie situácie aj tam, ale to by bola zase iná prednáška v tých rómskych osadách, je skôr o tom, čomu tí ľudia veria a nie nevyhnutne, aké majú náboženstvo, ale oni jednoducho, tam chýba vyslovene vzdelanie. Tie deti sa narodia na smetisku a sú zvyknuté žiť na smetisku. A teraz prídu do školy a niekto od nich chce, aby upratovali. Na čo, keď žijem na smetisku. Čiže ono to má trochu hĺbšiu myšlienku, ale to by bola zase iná prednáška. A takisto, ako tam bolo spomínané, no máme tu nejaké katastrofy alebo nejakú situáciu s touto našou planétou a môže si niekto povedať, no čo s tým ja ako jeden človek môžem urobiť. Takže k tomu tiež v tom našom kódexe máme jednu kapitolu, ktorá sa volá Dávajte dobrý príklad. A to je to, čo môžete urobiť, alebo čo môže urobiť každý. Ukázať ostatným okolo seba, ako by to, čo by sa s tým robiť dalo. Takže to by bol ten druhý krátky film a potom odovzdám slovo ďalšiemu rečníku. Šesť. Dávajte dobrý príklad. Človek ovplyvňuje mnoho ľudí. A jeho vplyv môže byť dobrý alebo zlý. Ak človek vedie svoj život v súlade s týmito odporúčaniami, dáva dobrý príklad. Ľudia v jeho okolí nebudú môcť inak, než ním byť ovplyvnení, a to bez ohľadu na to, čo hovoria. Každý, kto sa vám snaží vziať chuť a odvahu, sa to snaží robiť preto, že vám chce v skutočnosti uškodiť alebo sleduje svoje vlastné ciele. V hĺbke duše vás však bude rešpektovať. Vaše vlastné šance na prežitie sa budú z dlhodobého hľadiska zlepšovať, pretože druhí ľudia, na ktorých máte vplyv, sa stanú menšou hrozbou. A prináša to aj iné výhody. Nepodceňujte účinok, ktorý môžete mať na druhých už len tým, že sa o týchto veciach zmienite, a tým, že budete vlastným pričinením dávať dobrý príklad. Cesta k šťastiu si vyžaduje, aby človek dával druhým dobrý príklad. Ďakujem pekne. Teraz ma nejak dobre počuť. Možno ste si vybrali niečo, že nejaký príklad z toho, na ktorom môžete začať vo svojom okolí, áno. A ďakujem za ponuku. Každý si môže tam prečítať a zapojiť sa a vymyslieť doma niečo na dvore alebo u susedov.
minule nám niekto rozprával o tom, ako v Japonsku vlastne sa prisťahovala jedna rodina vlastne do určitej štvrti a teda nevyzeralo to tam bohoviak, tak otec rodiny si povedal, že každý deň vlastne ráno predtým, než išiel do práce, vstal, išiel, pozametal ulicu a naokolo a postupne sa pridávali ďalší. Teda robia si tam poriadok. Zaujímavé, že v Japonsku, pokiaľ viem, ešte stále nemajú v školách upratovačky, to robia deti. Od malička sú učené už od takých malých, že vlastne vyčistia triedu, pozametajú, poutierajú chodbu a tak ďalej a patrí to k výchove alebo vlastne k tomu kurikulu, ktoré majú lepšie ako zamestnávať upratovačku možno. Prišli by sme ďalej a ja by som teraz pozval nášho dlhoročného priateľov, ktorý vyše 30 rokov, keď sa nemýlim, na podobných akciách sa stretávame, aby nám porozprával niečo a je to pán Raghunáta z hnutia Hare Krishna. Nech sa páči. Hare Krishna. Takže Hare Krishna, dobrý večer. Jsem velice rád, že jsem tady se všemi krásnými lidmi, jako jste vy. A než začnu, tak bych chtěl poděkovat i organizátorům za další tohtoroční způsob. To slyšet dobře? Dobře. A děkuji za inspirující videa. Já jsem přemýšlel trošku o tom, protože to téma je velice specifické, velice směrující na velice důležitou část duchovna, když se to nemusí zdát. Mnoho lidí si myslí, příroda, co to má ve skutečnosti společného s náboženstvím nebo s duchovním nebo s čímkoliv takovým. A z těch názorů je hodně, protože po celé planetě je mnoho různých hnutí, mnoho různých skupin lidí, kteří se zaobírají přírodou, ekologií a tak dále. A tak jsem si říkal, dobře, spojíme přírodu, spojíme náboženství, spojíme všechny tyhle ty věci dohromady a dáme to do kontextu s mírem, který v podstatě tady ta organizace propaguje. A potom jsem zjistil, že ve skutečnosti tyhle ty tři věci spolu velice úzce souvisejí. No, protože ten mír je víceméně závislý právě na těch dvou záležitostech. Jak tady bylo řečeno na začátku, celá materiální existence je stvořením Boha. No, ať už tomu někdo věří nebo nevěří, to není podstatné. Podstatné je, že nikdo z nás ji nevytvořil. My jsme přišli do této přírody a ta příroda už tady byla před námi. A tu stejnou skutečnost, ten stejný fakt mohou říkat generace a generace před námi. Jo, to znamená, nepotkáte nikoho, kdo by řekl, já jsem přišel a nic tady nebylo. Jo, to znamená, ta příroda musela být a existovat před námi všemi. A jak je popsáno v podstatě ve všech náboženských textech, ta příroda byla stvořená jako stvoření Boha. A to znamená, že Bůh je vlastníkem, no? Protože on jediný stojí za vytvořením této přírody. A můžeme vidět, že cokoliv, co je v kontaktu s touto přírodou, to znamená s tou původní přirozenou přírodou, má svoji určitou specifickou energii. To znamená, každý jeden člověk bez ohledu na své vyznání, nebo i ateista, to je jedno, jako náhle přijde do kontaktu se stvořením, s tím originálním původním stvořením, s tou přírodou, okamžitě cítí určitý druh osvícení. No, stačí, když si tady z města vyjdete trošku do Karpat, kdokoliv může cítit tu atmosféru. No. Kdokoliv se dostane do kontaktu s těmi přirozenými přírodními zákony, okamžitě může cítit něco víc než jenom jeho běžná existence. A
Védská literatura vysvětluje, že v podstatě jenom díky tomu principu každý může dosáhnout postupného osvícení. Jak? Velice jednoduše, když pochopíme, že existuje vlastník, znamená Bůh, existujeme my, kteří existujeme v jeho vlastnictví. A samozřejmě, když existují osoby, tak je tam interakce. Jo? Ta příroda je jenom médium interakce. Ve Védách se tomu říká yoga. Jo? Yoga není nějaká gymnastika. Yoga v tom původním originálním významu to slovo znamená spojení. Jo? To znamená spojení mezi Bohem a živými bytostmi, spojení mezi námi a stvořením Boha, spojení mezi Bohem a jeho stvořením a tak dále. A ta obecná harmonie mezi přírodou, námi živými bytostmi, Bohem, pokud funguje skutečně správně, tak je tím důvodem k tomu, aby existoval mír. Jo. Pokud neexistuje, mír nikdy existovat nebude. Jo. V jednom z védských textů v Bhagavad Gítě je takový velice pěkný verš v sanskritu, kde se vysvětluje, já vám ho můžu citovat, Bhoktáram yagyatapasam sarva loka maheshvaram suhridam sarva bhutanam shanti gyanti mam richati. To znamená, tenhle ten verš popisuje, já, to říká Bůh, Bhoktáram yagyatapasam, jsem příjemcem veškerých činností a odříkání na tomto světě. A sarva loka maheshvaram znamená, že jsem vládcem a vlastníkem celého stvoření. A druhá část toho verše je velice podstatná pro ten princip. Bůh tam říká, ten, kdo přijme tuto skutečnost a jedná podle ní, šanti richati, dosáhne míru, klidu a štěstí. No? Znamená, můžeme vidět, ty osoby, které žijí život s Bohem, jsou daleko více nakloněni k tomu, aby ochraňovali přírodu, aby se snažili o harmonii a souznění s přírodou. A také se snaží přírodu nevykořisťovat, jo? Protože vědí, komu patří. Jo? Je to stejně jako v dobře fungující rodině. Jo? Otec je vlastníkem rodiny, tak to bylo po generace, a všichni žijí z práce toho otce. Jo? A každý si bere jenom ten podíl, který mu v té jeho rodině náleží, a proto rodina žije harmonickým způsobem. Ale jestliže tuhletu harmonii rozbijeme, jestliže zapomeneme na pozici Otce, zapomeneme na pozici Boha, přijde disharmonie. A tato disharmonie znamená v prvém případě to, že si začneme myslet, že já jsem Bůh. Já jsem ten, který vlastní všechny tyto věci a tím pádem já mám právo si jich užívat jakýmkoliv způsobem chci. A to je ten hlavní důvod. No, jako náhle začneme mít tento druh vědomí, stáváme se antagonisty, stáváme se nepřáteli stvoření Boha. No, můžeme vidět, ten, kdo žije takovýmto způsobem, ten nikdy nežije v míru. Šri Išopanishad je malá část Atharva Védy, jedné z původních véd, a hned v první mantře je k tomu bodu popsáno. Íšavasyam idam sarvam yat kinchana jagatam jagat tena yuktena bhunjita megantara kashudbanam. Všechno živé i neživé ve vesmíru řídí a vlastní nejvyšší pán. Člověk by tedy měl přijímat pouze ty nezbytné věci, jež mu byly vyhrazeny jako jeho podíl, a nikdy za žádných okolností nepřijímat věci jiné, vědíc dobře, komu ve skutečnosti patří. To znamená, Bůh jako dokonalá bytost, jako dokonalý stvořitel, dal každé jedné živé bytosti dostatek k tomu, aby mohla existovat a rozvíjet se ve svém duchovním životě. Můžeme vidět i všechny rostliny, všichni ptáci, zvířata, každý z nich dostal v této přírodě určitou svoji část. No. A specifikum lidského života je, že člověk dostal k tomu navíc inteligenci, aby se mohl dotazovat a hledat Boha. Ale to je jediné privilegium, které jsme dostali. To znamená, i my jako lidské bytosti jsme získali pouze podíl na vlastnictví Boha. A jestliže chceme získat vztah k Bohu,
neměli bychom tento podíl překračovat. A můžeme vidět, čím více ateistická je společnost, tím více dochází k zneužívání Božího stvoření. No, tím více dochází k hamižnosti, k myšlení, že toto je moje, protože já jsem nějakým způsobem se o tom rozhodnul. A to už je jenom krok k tomu, aby se začaly vést války o toto takzvané vlastnictví někoho, komu to ve skutečnosti nepatří. Takže principem Božího stvoření není to, aby jsme zneužívali toto stvoření. Principem je, aby jsme ho využili k tomu, aby jsme mohli dosáhnout znovu kontakt s nejvyšší božskou osobou. A to je jediný princip. No, znamená, celá materiální příroda byla koncipována takovým způsobem, aby nám dávala všechno, co potřebujeme, pod podmínkou, že ji nezneužíváme. Ale jestliže dochází k zneužívání, potom ta stejná materiální energie, hmotná příroda vytvoří takové podmínky, aby jsme nemohli dál zneužívat. No, to znamená, jestliže ateisticky smýšlející lidé si začnou brát z přírody víc, než je potřeba, příroda jednoduše přestane dodávat to, co je potřeba. No, znamená, jestliže žijeme v božím smyslu tohoto stvoření, všecko existuje. Čistá voda, čistý vzduch, kvalitní potraviny. Jestliže žijeme v protikladu proti božímu stvoření, najednou můžeme zjišťovat. Není čistý vzduch, není čistá voda, jo? Příroda ztrácí energii, sílu a tak dále. A to se nedá vyřešit jenom nějakými ekologickými aktivitami. Jediný způsob, jak to skutečně můžeme vyřešit, je, že pochopíme, že toto stvoření je vlastnictvím Boha a my jsme jako děti Boha zodpovědní za otcovo vlastnictví. Takže v rámci této harmonie není otázka náboženství. Jo. Tady ten princip je pro všechny. Jo. To je jedno, jestli je to muslim, hinduista, jestli to je ateista a tak dále. Boží princip znamená, že ho musíme dodržovat, potom funguje, a když ho nedodržujeme, pro nás jednoduše fungovat přestane. Takže Hare Krishna, děkuji moc za pozornost a přeji pěkný večer. Můžete vysvětlovat ještě obraz toho, co to znamená? Tenhle ten obrázek jsem vybral specificky. Tohle je ukázka duchovní existence ve vztahu k přírodě, protože Bůh nestvořil jenom materiální existenci, ale Bůh stvořil také permanentní existenci v duchovním světě. Ve Vedách je popsáno, že materiální existence je v podstatě odrazem, stínovým odrazem duchovní reality. Znamená, všechno to, co máme tu okolo sebe, je jenom odrazem reality, která existuje v duchovní existenci. No, jediný rozdíl mezi těmito dvěmi existencemi je, že duchovní existence je stálá, trvalá, kdežto materiální existence podléhá dočasnosti. No, každý máme zkušenost. V materiálním světě se něco zrodí, chvíli to existuje, potom to upadá a znovu. Tento koloběh je řízen časem, ale duchovní existence časem řízená není. To znamená, v duchovní existenci existuje permanentní čas. To znamená, neexistuje ani minulost, ani budoucnost, pouze stálá přítomnost. A védské texty popisují, že duchovní svět je v podstatě tím, co je naše skutečné doma. Jo? To znamená, všechny naše vztahy, všechny naše nálady, všechny naše touhy a tak dále mají svůj prvotní základ v duchovní realitě, v duchovní existenci. Pokud chceme zapomenout na tuto realitu, tak Bůh vytváří materiální existenci, kde pokud chceme, tak si můžeme na chvíli vyzkoušet hrát na bohy. Ale naše hraní na bohy, jo, to jsme mohli vidět v tom vašem krásném filmu, znamená, že postupně zapomínáme na boží princip. Naše božství se potom odráží ve všech těch šílených ekologických katastrofách, ve válkách, ve vydírání, žárlivosti a všech těch negativních věcí. Vím, že v některých náboženstvích se tomu říká, že je to ovlivněno satanem, ovlivněno těmito věcmi
Ale ve skutečnosti ten Satan je naše zapomnění na Boha. Jo? To naše pochopení, že teď já jsem tady Bůh, já tady budu užívat věci, neexistuje nikdo, všechno vzniklo náhodou, jo? Nebylo nic, potom to explodovalo, teďka to je tady, a protože já jsem tu, tak si to budu užívat pás. Jo? A je mi to jedno, všichni ostatní můžou jít kamkoliv chtít, ale já budu užívat. Jo? Bhagavad Gita popisuje ten druh jednání jako demonický druh jednání. To znamená, já jsem ten, který bude dělat věci, já mám svoje plány, do budoucnosti to bude tak, a jestli mi moje plány někdo chce překazit, tak s ním budu bojovat, zabiju ho a budu dominovat. Že tohle je v podstatě ateismus. Božská přirozenost znamená, toto je stvoření Boha. A Bůh nám dal všechny příležitosti k tomu, aby jsme mohli žít šťastně. Nikdo nám nebrání žít šťastně. Jediné, kdo nám brání, jsme my sami. Ďakujem pekne pánovi Raghunátovi a sme sa niečo viacej dozvedeli o sebe. A ako ďalšieho vystupujúceho by som pozval pani Katarínu Mikitovú, ktorá je zástupkyňou tvorivej spoločnosti Allatra a ona nám povie viac. Aha. Dobrý večer. Môžem aj tak, nie? Nie? Aha, prepáč. Tak. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne za organizáciu tohto celého podujatia a ďakujem za to, že tu môžeme vystúpiť aj my. Naším príspevkom od Medzinárodného spoločenského hnutia Allatra, hlavne projektu Tvorivá spoločnosť, bude pieseň Unity, ktorú vám neskôr pustíme. Táto pieseň bola darom účastníkov, dobrovoľníkov Tvorivej spoločnosti pre medzinárodné online fórum Globálna kríza. Naše východisko je v zjednotení. Toto fórum bolo online a bolo prekladané do 180 jazykov. A názov piesne je Unity, čo znamená jednota a presne to vystihuje aj podstatu tejto piesne a aj to, kto na tejto piesni spolupracoval. Boli to účastníci z mnohých krajín, zo Slovenska, z Čiech, z Kazachstanu, z Dubaja, z Ruska, z Moskvy a ďalší. A môžem povedať, že keď ľudia chcú a majú spoločný cieľ, dosiahnu aj nemožné. Všetci účastníci nie sú ani profesionálni tanečníci, ani kameramani, ani zvukári. Sú to ľudia, dobrovoľníci, ktorí sa spojili s jedným cieľom, aby inšpirovali svet, aby pozvali ľudí, aby uvažovali o tom, čo znamená jednota a čo znamená spolupráca. A o tom je vlastne aj projekt Tvorivá spoločnosť, kde hovoríme, že na prvom mieste je ľudský život. A k tomuto podujatiu možno povedať len to, že v podstate áno, keď všetci pochopíme, že najvyššou hodnotou je ľudský život, začneme sa rešpektovať, je jedno, kto si akú cestu pre svoj vývoj vyberie, či je to cesta Hare Krishna, Scientologov, Tao, kresťanstva alebo čohokoľvek, tak máme veľkú šancu, aby sme sa spojili, spolupracovali a aby sme zachránili aj život na Zemi a celú našu planetu, pretože ako vieme, inú planetu, planéta B neexistuje, máme iba jednu a mali by sme sa snažiť, aby sme sa mali kde žiť a ďalej vyvíjať ako ľudia. Takže ja vás pozývam k sledovaniu piesne Unity. There is a different way for everyone, leading us to the same goal. There is a voice without sound that can hear every single
obsahom a doteraz sme všetci boli takí trochu pasívni prijímatelia toho, čo sa tu deje, ale tak by sme pristúpili trochu takej aktívnejšej účasti. Verím, že sa zúčastníte všetci a to, čo sa zúčastníte, si pre vás pripravil náš priateľ pán Milan Kozánek, ktorý nám vysvetlí, čo ako on sa zaoberá, aby sme povedali, že je taoista, že? Môžeme tak povedať? Bojových školy, alebo nie som taoistický kňaz, som len obyčajný bežný človek a laik, ale v podstate takmer 40 rokov ma inšpirovalo a nejakým spôsobom ovplyvňovalo v rozvoji mojom osobnom taoistické koncepcie a vlastne ja, aby som bol ešte konkrétnejší, že ja som tanečný pedagóg, bol som tanečníkom aktívnym, som choreograf a divadelný režisér. A takže vlastne všetky tie veci, čo som vlastne čo som rozvíjal, sebe som to vždy rozvíjal cez telo, cez fyzikalitu, cez telo. A v taoizme vlastne, tak môžem teraz už hovoriť sám za seba a jak to ja vnímam, vlastne počuli sme tu veľa krásnych myšlienok a krásnych koncepcií, a taoizmus vlastne používa veľmi také jednoduché pojmy a slova a vychádza to hlavne z toho, a preto vlastne ten dôvod, že prečo som tu bol, lebo vlastne taoizm je veľmi spojený práve s tým, že to vznikalo tým, že že pozorovali ľudia prírodu, pozorovali vesmír, pozorovali tie premeny a že vlastne videli to, čo videli, tak vlastne aplikovali alebo rozvíjali cez svoje telo. A vlastne cez to telo spoznávali tie koncepty, že to neostalo len na tej intelektuálnej úrovni, ale práve cez tú fyzickú skúsenosť boli schopní sa napríklad spojiť s prírodou, ale aj ide aj o to, že vlastne si vytvárame harmonický vzťah v tele a tým vlastne si môžeme vytvárať harmonické vzťahy v našom prostredí. A samozrejme v tom je nám krásna inšpirácia práve tá príroda a myslím, že tá príroda nám prináša to, že človek, keď príde do prírody, tak tam sa tá harmónia odohráva. A že to vlastne môžeme si ako keby znovu zobrať a prežiť to v tele. Takže veľa je to práve o tom, aj keď ja vlastne o niečom chcem hovoriť, tak je to len moja nejaká skúsenosť, poznanie cez to svoje telo. A možno to nemá nejaké, nie je to také bohaté v slovách, ale je to vlastne bohaté v tom prežitku. A keď som sem teda bol prizvaný, že sa tu zúčastním, tak potom bola taká otázka, že či by som nemohol niečím prispieť. No a to ide o to, že vlastne v tom, ako to ja chápem, ja môžem len prispieť tým, že my niečo možno spolu cez to telo na chvíľku si vyskúšame spoločne, že ďalšia nejaká myšlienka, zase by sme rozvíjali nejaké koncepty, ktoré vlastne nie sú takým tým ozajstným prežitkom cez to telo. Takže by som si, a tak sme si to na vás vymysleli, že by sme chceli poprosiť, vyzvať, že či by ste si so mnou nechceli také jednoduché cvičenie vlastne zacvičiť, a za tým vlastne bude ale celá tá filozofia, myšlienka, uvažovanie o taoizme, o prírode, o spojení s prírodou. Takže ak sa toho chcete zúčastniť, tak len to musíme nejako zorganizovať, že buď teda, že sa tuto niekde spolu zoskupíme, alebo možno asi tu bude najlepšie. Že? Dobre. Dobre. Takže pozývam vás do priestoru. A možno je to aj dobré, že sme dlho sedeli, tak trošku, aby sme sa zaktivizovali a boli schopní ďalej vnímať ďalšie múdre slova a ďalšie zaujímavé myšlienky. Ešte možno jednu takú myšlienku,
predtým, ako začneme, že vlastne často sa hovorí aj o tom, že tak, ako sa staráme o krajinu, alebo takým tým symbolickým spôsobom sa hovorí o kráľovstvo, že tak sa vlastne musíme starať aj o telo. A že keď sa vlastne vieme starať o telo, tak sa potom vieme starať aj o krajinu. Že to takto zároveň jedno ovplyvňuje to druhé. A dobre, takže môžeme začať. Takže asi prvú vec, čo by sme spravili, že takto si budeme trieť ruky a vytvárať si teplo. Hej? Že trošku zaktivizujeme tú vnútornú energiu, trošku preberieme a trochu len tak si prejdeme ruky, jednu ruku, druhú ruku. Trošku, aby sme sa vlastne cez ten dotyk a kontakt spojili s našim telom. Znovu trošku pretrieme. A teraz takto prstami si preklepeme hlavu. Trošku si zaktivizujeme vedomie a môžeme ešte takto prejsť cez krk. A trošku šiju si môžeme preklepať a tú hornú časť tela. A takto môžeme ísť dole a až tuto dozadu, cez chrbát, v zadnej časti sú obličky. To je dôležité miesto. A takto sa vlastne trošku preklepeme a kam dočiahnete. Dobre, výborne. A teraz znovu si pretrieme, takto zaktivizujeme tým trením a cítime to teplo. A teraz jedno veľmi dôležité, ten koncept je vlastne, že človek má svoj stred. Hej? Takže vlastne sa teraz dlaňou dotkneme stredu nášho tela. Môžete si nechať otvorené oči, môžete si ich zavrieť. To je jedna taká vec, že stred je to fyzický stred, ale je to nielen fyzický stred. Tu proste je aj naša energia. V tom taoizme sa pracuje aj v bojových umeniach veľa, že narábame s energiou tela, takže tu sa niekde nachádza aj naša energia. A je to vlastne ako keby stred, s ktorým sa môžeme potom prepojiť so zemou a s nebom v taoizme. To znamená, že skúste len tak pocítiť, tak jak sme si aktivizovali to teplo a tú energiu cez dlane, tak cítim, že sa aktivizuje ten náš stred, že sa prebudza stred fyzický náš, môže to byť kľudne len fyzický stred, ale môže to znamenať niečo viac, hlbšieho. A že ten stred sa cez tie nohy a chodidlá, ktoré sa dotýkame, spája so zemou. Lebo to je vlastne veľmi dôležité v taoizme, práve číslo 3 sa používa v symbolike veľmi veľa a tu to 3 znamená, že človek je prepojený medzi nebom a zemou. Takže ten náš stred, cez náš stred sa spájame so zemou a tá nám dáva oporu. Po tej zemi kráčame a tá zem niekedy je vlastne akousi náručou, že nás vlastne môže ako matka objať a podporiť. A opačným smerom, ako keby cítime to spojenie, ako keby sme boli sme strom a máme korene a z tej zeme vlastne tá energia cez telo, cez náš stred stúpa ďalej, cez chrbticu, pokračuje hore. A to je vlastne tá symbol, hovorí sa tomu nebo, hej, alebo vesmír. Čiže vlastne sme takýmto spôsobom môžeme prepojiť zem, človek a nebo. A v tom vlastne, aj v tom každodennom živote sa snažíme robiť a rozvíjať, kultivovať tú harmóniu medzi človekom, zemou a nebom. A hľadáme si to svoje miesto. A trošku, aby sme si to ešte umocnili, tak skúsme takto rukami, ako keby sme chceli zobrať, nabrať zo zeme tú energiu a vytiahnuť ju hore. A opäť urobíme to 3-krát. Ešte jedenkrát. A teraz vlastne opačne z toho ako keby neba, z vesmíru, z hora a necháme to stekať od hlavy zase až do toho stredu tela. Zase je to také, aj keby ste to brali len ako jednoduché fyzické pohybové cvičenie, určite to prospieva a zároveň to trošku umožňuje otvárať také senzory, citlivosť toho nášho prepojenia
a nášho stredu so svetom okolo nás. Výborne. A teraz ešte spravíme takéto. Urobíme takto dlaňami dovnútra a teraz ich otvoríme a tým, jak budeme otvárať ruky, tak ako keby od tej zeme vytvoríme spojenie až hore do neba. A potom, ako keby tá energia začne padať dolu, až do stredu tela. Ďakujem veľmi pekne, že to bolo, okrem toho, že sa rozprúdili, tak to má aj ďalší pozitívny efekt, že nebudete chcieť toľko kávy piť. Nie. OK, takže teraz sme sa všetci usadili a by som požiadal teraz ďalší príspevok. Pani Dorota Šimeková nám prečíta. OK, zmena programu, ďakujem. Takže za chvíľočku ešte presunieme ďalej. Takže by som pozval pre druhú časť čítania z knihy World Scripture pána Rybára. Ďakujem opäť. Ďakujem tiež za rozhýbanie. Myslím, že je veľmi prospešné, keď takto sedíme. A asi aj z tých príspevkov môžeme vidieť, že je to veľmi také rozmanité. Aj keď hovoríme o tej istej téme, ale naozaj, že tým, že sme ľudia, a to nás jednoznačne spája, máme pôvod v našom stvoriteľovi, nebeskom rodičovi, ale môžeme povedať aj v tej matke zeme, aj keď vlastne to stvorenstvo je výsledkom tej Božej činnosti, toho Božieho diela. Čiže toto nás jednoznačne spája a preto možno, že tie cesty sú rôzne, ako aj v tom videu to bolo ukázané, ale stále nás to vedie k tomu jednému nejakému akože cieľu alebo naplneniu nášho života, že byť naozaj spojený s nebeským rodičom a dosiahnuť to šťastie. Ja by som teda pokračoval v druhej časti. Tá prvá časť bola o tom, že to Božie stvorenstvo je niečo vzácne, že je posvetné. A tá druhá časť hovorí o tom, že ako my ľudia, ktorí sme tiež Božím stvorenstvom, Božím dielom, ako by sme mali pristupovať k tej prírode, ktorá je tiež posvetná. A už to zaznelo aj tu na mnohokrát, že bohužiaľ nie vždy ten náš prístup ako ľudí je taký, aký by mal byť. Čiže úcta k životu a k prírode. Kto nemiluje prírodu, nedokáže milovať ľudí. Mali by sme milovať prírodu a ostatných ľudí viac než seba. Pokiaľ nemilujeme prírodu a ľudí, nedokážeme milovať Boha. Ľudia pri pozorovaní prírody prežívajú záujem a zvedavosť. Od jej tvorov sa učíme o podstate lásky. Pri pozorovaní hmyzu a zvierat vidíme, že zvyčajne žijú vo dvojiciach. V tomto zmysle je príroda učebnicou, ktorú nám dal Boh, aby sme sa z nej naučili o ideáli vzťahov. Stromy a tráva sú najlepším učebným materiálom prírody. Semená, ktoré sú zasiaté na jar, rastú, kvitnú a prinášajú ovocie, čím sa poľnohospodárovi odmenia za jeho prácu. Potom odumrú, no v nasledujúcom roku vyženú ďalšie konáre a prinesú viac úrody. Takto nás učia, ako rásť a prosperovať. Ľudské bytosti, stredobod stvorenia, túžia po láske. Zvieratá tiež túžia po láske, rovnako aj rastliny. Zvieratá túžia po láske od človeka, rastliny túžia po láske od zvierat. Ľudia ako koruna tvorstva by mali milovať zvieratá a zvieratá by mali milovať rastliny a ostatné veci. Pravá láska takto spája všetko v prirodzenej hierarchii, pričom na vrchole je Boh
potom ľudia, ďalej zvieratá, potom rastliny a nakoniec nerasty. Riešenie znečistenia životného prostredia je jedným z najväčších problémov, ktorým ľudstvo čelí. Podľa vedcov po zničení ozónovej vrstvy nebude ľudstvo schopné prežiť slnečné ultrafialové žiarenie. Znečistenie dokonca mení klímu. Mali by sme preto zmeniť svoj životný štýl. Mali by sme žiť jednoduchým životom v prepojení s prírodou, ako to robili ľudia v dávnych dobách. Riešenie svetových environmentálnych problémov nemožno dosiahnuť iba úsilím samotných vedcov alebo úsilím jednotlivca, nejakej organizácie alebo národa. Vyžaduje si to obetavosť za spoluprácu všetkých ľudí, presahujúce úzke záujmy jednotlivých štátov. Takýto duch spolupráce sa dosiahne len vtedy, keď sa všetci ľudia budú považovať za súčasť tej istej ľudskej rodiny. Táto revolučná zmena v ľudskom vedomí je nevyhnutná pre prežitie samotného ľudstva. Planéta Zem čelí vážnym environmentálnym problémom. Znečisťovanie prírody a jej ničenie znamená opovrhovanie nádherným posvetným Božím stvorenstvom. Ľudia bez pravej lásky trancujú prírodu a vnímajú ju ako niečo na jedno použitie. Jedným z dôsledkov pádu Adama a Evy bolo, že ľudia neboli schopní milovať Božou láskou. V dôsledku toho nie sú ľudia schopní milovať sa pravou láskou a ani milovať stvorenstvo, ktoré neustále túži po pravej láske od ľudí. Milujme prírodu, milujme celé stvorenstvo. Ako potomkovia Adama a Evy máme zodpovednosť dosiahnuť stav, aby sme všetko milovali tak ako Boh a obnovili stvorenstvo do stavu pred pádom. Takto sa obnoví stratená rajská záhrada. Toľko z myšlienok reverenda Moona. Niektorí ho možno poznajú ako náboženského predstaviteľa, ale v podstate naozaj jeho rozsah sa nestýka len nejakej teológie alebo náboženských myšlienok, ale týka sa vlastne celého stvorenstva, pretože on je tiež jeden z tých, ktorí si uvedomujú to úžasné prepojenie medzi Bohom, ľuďmi a celým našim svetom. Reverend Moon už nie je medzi nami, ale zanechal ako trvalý odkaz, v ktorom pokračuje jeho manželka, pani Moonová. A ona tiež veľmi kladie dôraz na to, aby ľudia si uvedomili posvetnosť prírody. Pretože ak to dokážeme vnímať, tak potom prirodzene budeme vnímať, že my sme súčasťou prírody a je to s nami prepojené. Čiže ona sa snaží robiť mnohé iniciatívy na ochranu prírody a takej obnovy, aby sa naozaj vytvorila tá rajská záhrada. Čiže toľko som chcel pripomenúť, alebo približiť tieto myšlienky reverenda Moona a jeho manželky. Ja vám ďakujem za pozornosť, tiež ďakujem za pozvanie. Želám pekný zvyšok tohto podujatia a taktiež ešte potom pekný večer. Ďakujem. Ďakujem pekne. A teraz ďalej by sme si pozvali jedného hostia, ktorý špeciálne pre toto stretnutie napísal báseň. Ja teraz by nám rád prečítal pán Hugo Scherhauser. Dovolím si to prečítať, pretože ja sa vlastne básne neučím. Ja tomu hovorím, to sú rímovačky. Básne to sú Viezoslav, Smrek a tak ďalej. A potom môžeme aj tieto básne dať, ale to intimne, ženám o láske, mužom o starobe, vlastne nie o starobe, o mladosti v starobe. Ďakujem. Vypočuj ma, Bože človečenstvo. Je možné žiť bez vzťahu k prírode? Spravovať svet autoritatívne? Pričom hlásať nové náboženstvo? Mysliať si, že postojí na vode. To je proste nepredstaviteľné. Pochop dokonalosť prírody, pričom bude rád, že si je súčasťou. To všetko sú ver Božie poklady. Vnívaj všetko z Božích pohľadov. Vnívaj toľko srdca v nej bijúce a v duši pocítiš Božie srdce. Boh svojou stvoriteľskou myšlienkou stvoril vesmír v jeho celistvosti.
vesmír však svojou nekonečnosťou prešiel do kontraproduktívnosti. Takže všetko vzniklo z Božej vôle. Karty sú zamiešané na stole. Akú teraz kartu práve Boh ukrytú má v rukáve? Čo má pre nás pripravené? Nie. Nepríde k žiadnej zmene. Nie je to vôbec náhoda. Víťaz je znova príroda. Urgent náboženstva sveta. Ku nej nech je spätá pieta. Postavme ju na piedestál, veď diaľke už znie anielský chorál. Potom ešte máme program. OK, teraz budeme pokračovať. Na začiatku som spomínal, že sme boli vo Viedni, v OSN na tom podujatí k tomuto týždňu náboženskej harmónie a stretli sme tam jedného veľmi vzácneho človeka a o tom by vám niečo moja manželka povedala. Je to umelkyňa z Arménska, žije vo Francúzsku. A bol to fantastický. Prosila som, či môžeme mať, to bola spontánna akcia moja, predvčera sa vrátila do Francúzska a čítala moje odkaz, či nemôžeme mať pár obrazov, čo ukázala vo Viedni. Lebo sa hodí veľmi aspekt spiritualita, čo je spomenuté na pozvánku. Ona písala, I really liked your theme, topic, Creator, Mother Earth, Spirituality and Sacredness of Nature. Že ona tento titul, tematika veľmi miluje. S týmto výnimočné požiča nám obrazy, ktorý inak nedá, len v rámci výstavy. A len výstavy to teraz mala len v chráme, nejaký kostole. Ona píše dále, this message about peace, spirituality, harmony with nature is very important, needs to be shared as much as possible. Že posolstvo, čo máme dnes, je mier, spiritualita, harmóniu s prírodou, je veľmi dôležité a musí sa byť, teda prostredkujeme mnohým a dúfa, že príde do Bratislavy, že môže predstaviť celý ten cyklus, ktorý vytvorila. Je to spiritualita, môžeme povedať, a titul je Prayer for Peace, modlitba za mier. Máme takú akciu každý mesiac a môžeme aj povedať, modlitba pomôž nám zachrániť Matku Zem aj prírodu. Daj nám múdrosť a daj nám silu. Teda pár obrazov, také meditačné. To teraz, ona študovala v Arménsku, vo Francúzsku a tak ďalej, známa, meno nevysloviteľné pre nás, takmer arménske a ako Barbara povedala, tak dokonca sa ponúkla, že určite by rada aj v Bratislave nejakú takú výstavu urobila, či by sa to dalo tu, neviem, ale by sme našli lepšie miesto, nejaký chrám, kde by to bolo príhodnejšie.
A okrem teda, ako povedali, vystavovala len v nejakých chrámoch, tak po OSN vo Viedni my sme druhé také miesto s veľkou výnimkou a teda takým až požehnaním, že sme to mohli ukázať. Dokonca to dala, tak povedať, zadarmo, že teda možnosť to ukázať. Na taký predbežný záver jedného z pár posledných bodov by som pozval priateľku pani Dorotu Šimekovú, ktorá by nám prečítala dva krátke, jeden krátky úryvok z tejto knihy, o ktorej nám sama povie niečo. No. Je to nádherná knižka, je to písané takým majstrovstvom, ale táto reč má niekoľko vrstiev a každý, aj dospelý, si v nej nájde veľa významov. A z toho chrámu, ktorý sme videli, sa teraz znova ako prenesieme do chrámu prírody. A tak, ako to si predstavila táto naša priateľka dlhoročná Mária Ovečková-Uznáková, a nazvala, to je prierez jej celoživotnou tvorbou, a nazvala tie básne Hlásky lásky. Sa hrá s tým jazykom krásne, úplne treba si prečítať úvod a všetko, ako k tomu dozrievala. Ona sa narodila na Záhoria, teraz býva už vyše, neviem koľko rokov v Prahe, čiže zvládla obidva tie jazyky. A táto kniha je ešte okrem tej hravosti a zvukomalebnosti a fantázie aj takou poctou tej vzájomnosti československej, lebo ona vlastne píše aj po česky tie básne, aj po slovensky. Takže je ešte aj také malé vysvetľovky tam dáva pre Čechov aj pre Slovákov zase a tak. Tak je to veľmi, veľmi krásne a máte aj možnosť si tú knihu zakúpiť, ak vás dokážem tak nadchnúť. Preto ale stačí, aby ste si to sami a uvidíte, že je to naozaj taký dar z neba. Ja som si vybrala takú záverečnú básničku tejto knihy a je to po slovensky. Volá sa Nové ráno. Začína sa predstavenie, prenádherné divadlo. Noc má dosť, už bledne snenie, i kúzlo temna povedlo. Obzor jasnie, hviezdy hasnú. Prvú nôtu nežnohlasnú skúša vtáčik z húštiny. Prežil včera krásny dníček a už sa teší na iný. Opona sa k nebu dvíha. Kto sa díva, vraví fíha. Vesmír s nami ladne krúži, zore kvitnú farbou ruží. Čosi veľké priestor plní, vzduchom plávu zvláštne vlny. Diamantom myriády v radnej rose berú dých. Včielky, mušky, snáď i hady napijú sa svetla z nich. Už sa celkom rozvidnieva. Chór vtáčikov chvály spieva. V kláštoroch si stelú lôžka a náhlia sa pomodliť. Za to nech sa aspoň troška všetkým darí lepšie žiť. Postupne sa zo sna budia srnky, lienky, myšky, ľudia. Slnce zlatí polku sveta. Deň nám nový príbeh spletá. Každý už je pripravený vstúpiť do tej krásnej scény, aby sme v nej v súhre spolu hrali dobre vlastnú rolu. I s chybami sa hrať v nej môže.
slovko, prepáč, prosím, to pomôže. Všetky vety, slová, hlásky ľudskej i zvieracej cházky vyjadrujú napokon. Žijem, ľúbim, som rád, že som. Za všetko, čo viem a mám, ti, dobrý Bože, ďakujem. Rúšička. Ďakujem pekne, ešte chvíľku, vydržte. Ešte nie je koniec. Už sme to počuli 3-krát, pani Kleinová. Sekundu, vydržte. Na záver, po tejto básničke a okorenenej nejakým takým pozadím tam, zabudol som na začiatku povedať, vypnite si telefóny, by som poprosil spustiť také kratučké video o prírode a keďže je v angličtine, tak nám ten text preloží tá priateľka pani Ľubica Magnusson, ktorá bude sprevádzať. Môžeme to pustiť. Je to také pre malé, veľké deti videjko urobené, veľmi pekné. Počúvajte teraz, podelím sa s vami o príbeh malého kvetu. Hlboko uprostred nosy vyrastal zo zeme kvet so stonkou hrdo siahajúcou ku hviezdám. Jeho púčik jemne tancoval pod mesačným svetlom, ale v srdci bol kvietok smutný. Rozhodol sa hľadať útechu u svojej priateľky Zeme. Zem, si hore? Áno, malý kvietok. Som tu. Čo sa deje? Zem, mám strach. Naťahujem okolo seba listy, ale nič necítim. Som tu hore sám? Nie, maličky, nie si sám. Okolo teba je celý svet. Ale prečo ho nevidím? Pretože ešte nie si dospelý, drahý kvietok. Napriek tomu musíš sa ďalej rozvíjať a k tomu potrebuješ slnko. Ale čo ak ma slnko nemá rado? Slnko miluje všetkých. Miluje ich a dáva im lásku, kým nie sú pripravení rozkvitnúť. A čo sa stane, keď rozkvitnú? Stanú sa najkrajšími na celom svete. Wow, prichádza slnko aj kvôli mne? Áno, samozrejme. Kedy to príde? Zem, kedy príde slnko? Veľmi skoro. Malý kvietok, buď prosím trpezlivý ešte nejaký čas. Zem, áno kvietok, môžeš mi prosím znovu povedať svoje príbehy o svete? Nuž, svet je ťažký a zároveň veľmi ľahký, je tvrdý, ale aj veľmi mäkký. Je rýchly, aj pozoruhodne pomalý, je suchý, ale aj veľmi mokrý. Je tenký, ale aj neuveriteľne rozsiahly. Je tichý, ale veľmi hlučný. Je plný piesní, ale aj hlbokého ticha. Svet je studený, ale aj prehriatý žiarivým teplom, ktoré všetko zakrýva svojou láskou. Slnko. Áno, je to slnko. A čoskoro kvietok, uvidíš ho aj ty. Zem. Cítim teplo. Musí to byť slnko. Si pripravený rozkvitnúť, malý kvietok? Nastal čas prijať jeho svetlo. Zem,
I'm ready. Ja som pripravený. What do you see, little flower? A čo vidíš, kvietok? I see another flower there. Vidím tam ďalší kvet. Oh, here's another A one. tu je ďalší. And there, other flowers. A tam sú ešte ďalšie kvety. They're everywhere, Earth. Oni sú všade, Zem. It's Je to, beautiful. je to nádherné. To bolo premietané teda na veľkej hale a teda to bolo nesmierne veľké, preto je to také rozťahnuté. OK, takže to bol taký záver tohto, ale pani Kleinová nám chce ešte povedať jednu básničku. Poďte sem. Len krátko. Áno, je veľmi dôležité, aby vlastne deti nadobudli ten vzťah k prírode. A keď ten vzťah by mohli nadobudnúť, tak jedine vďaka knižiek. Tak ja som začala pre nich písať básne. Napríklad Tatranskej plesá, rozprávka večná, vodník aj víla iste tu býva. Pozor si dajte, nič netrhajte. Krása nech kvitne v zime aj v lete. Ja myslím, že tam z toho sa naučia a nie je len to napríklad láska. Láska je cit najvzácnejší. Poznajú ho ľudia, zveri. Každý sa mu veľmi teší. Od rybičiek až po slony. Zvieratka sa k sebe túlia, boskajú sa veveričky, spolu žiť jak ľudia túžia, hrkútajú si hrdličky. No keď budú takéto básne čítať, tak potom určite nebude žiadna šikana a nebudú skákať zo striech. Ale keď mám takéto knihy doma pod stolom, tak asi pravdepodobne sa k tomu nedostanú. Ďakujem pekne. Teraz by som ako záverečný bod programu poprosil všetkých, ktorí nejako do neho prispeli, aby ste prišli sem, aby sme si mohli urobiť také rodinné foto. Kým sa to tu celé rozprúdi, Janko, môžeš? OK. Ďakujeme pekne. Všetkým ešte raz by som poďakoval. Vzadu technikovi, ktorému sa podarilo to dať dohromady, tak aby sme počuli niečo. A na záver vás pozývam na krátke a chutné, dúfam, občerstvenie, ak sa potrebujete občerstvovať, a na debatu spoznať sa